Dámy a pánové, vítám vás u dnešného videa. V dnešním videu máme tu celý Brawl Pass na otvorení. Takže máme tu 1000 bringov na začiatku, 1500 bringov. Potom tu máme pin. Kokšo, to je dobrý, do SpongeBoba. Ja som skúšal, že čo najviac nechať, ale nejaké kredity som bral, hlavne Stardrop by som chcel nechávať. A viem ako, 1000 coinov. A keď si zoberete aj super skin na konci na toho stepy, ako všetko čo tam je. Na tom Mortisov je celkom podľa mňa dobrý skin. A ja som zvedavý, či nám dneska padne aspoň jednu legendary okrem toho zaručeného. No s tým máme samé rare, toto není moc spokojnosť. Ale tento je sa mi ľúbil, lebo kamo tam je ako také, že dobre, také tie lapkanie, to je také pekné. Ale samé rare, kde sú dobré? Kamo, nič tu nepadá. Ale ja potom to budem mať dosť na upgradeovanie Travelerov. Tento. A zase rare, kamo, to nič nepadá. Len rare. To je úplne príšerné. Epic, dá sa. Ale ako chceme Mythic alebo Legendary, najlepšia tá legenda. Strašne dlho čakám už na legendu. Tuto máme Stardrop a je tam super. Kámo, tam nič není. Poď. Len blingy, škoda. Tam v tých Stardropoch, oni boli podľa mňa, vieš čo urobili, že na schvál, aby tam nič nepadlo. Ale schválne, ako hodnotíte toto SpongeBob sezónu? Podľa mňa celkom ako dobrá, mohla byť lepšia, ale neviem na ňu sa stiažovať, je celkom dobrá. Schválne ma zaujíma, že ako ju hodnotíte vy. Mythic, poďte, prosím, niečo dobré. Točí sa? Skin na Byrona. Aký aspoň? No tento rare. To je úplne nudo. Ako, je to aspoň Mythic sme mali. Buďme radi, mali sme Mythic. Ale chceme legendary. Ale nejakého legendárneho brawlera, ako v minulom videu, kde padol z toho legendy tenky. Mythicova? Ale už ikonka len. Takéto nudly. By som si nabídnul také dobré japonské, čínocké nudličky, vieš čo? Super rare. Úplne tam nič nemenia. To je brečíci SpongeBob. Epic, zasa ako máme... Už sme mali dvakrát Mythic, ale ani jedenkrát legendária. To je veľká stráta. Lebo legendári to najviac hľadáme. Epic. No to Epic, to není ono, čo hľadáme. Ukáž. Toto je dobre. Tam sú veľké svaly. To na SpongeBobovi neviem, To na SpongeBobovi veľmi diskutabilné, ale... Tak, zoberieme to. Ja som snažil sa brať, že všetko okrem práve tých Stardropov a takýchto vecí. Coinov. Ty kokšo, tie coiny idú. Ale nám... Kámo! To čo je za ikonu? Mythic. Samé Mythic. Žiadne legendary. A tu už máme dokonca ten skin. Bro. Tie skiny si necháme ako pred legendárkou. To bol posledný Stardrop normál. Schválne mi povedzte, že aký skin sa vám ľúbi najviac. Tak ideme, skiny. Mne sa najviac asi ľúbi ten bielý, ale... Ale kámo, tá animácia je dobrá, ak sa tak točí. Dáme si equipnúť. A teraz ideme tento druhý. A ten tiež máme! Nice, bro. Ale aj tento je dobrý ako ten. Ale na neho je zase tento pín, ale... Nás zaujíma to hlavné. Tento! Ikonický pravý sepiak Mortisa. OK. Ideme equipnúť. Tá ikona je brutálne dobrá, bro. SquarePants. A zaručený legendary. Prosím, niečo dobré, legendárne brawlera. Ja sa z začiatku nebudem dívať. Ne.
Ja som videl, že som niečo točil, ale nie, že EMS, kamu. Tento skin na EMS je úplne hnusný, no. Otvorili sme celý ako Brawl Pass. Takže ideme si Immortal, dáme na Square Pants. Ako moc, čo som vynechal? Jaj, Pinag, takýto. Ale ako moc dobre nepadalo, poviem. Ukážte, kúkneme sa do klubu. Tam už to máme celkom dosť nabité. Strašne si chcem niečo kúpiť akurát. Neviem čo. Máme aj 5000 blingov, tak si kúpim nejaký epický skin ako zároveň a bohužiaľ bude aj koniec videa, takže škoda. Tuto ideme do skinov, do katalógu a dáme epické skiny. No. A to sa na nás vyvalia všetky tieto možné. Ale teraz práve, že aký zobrať, ja to tam, že mi laguje, kámo, to šobe, to sa celé laguje kvôli tomu. No, myslím, dobre tu nevidím nejak, ako myslím, to nie sú žiadne ohromujúce. Ako brutálne sa mi to laguje, ale nejak to zvládam. Ako, nič, ako tá Sandy je dobrá. Čo si budeme? Tento je na predaj. Takýto Franky, tak nejako. To by som si možno potom aj kúpil. A asi to možno aj kúpim, alebo tento lol je dobrý. Neviem, buď toto, alebo to Sandy. Ale viete čo, bereme toto. Takýto skin na Franka, ako mne sa ľúbi, je podľa mňa fajn. Dá sa. OK, dúfam, že k nemu bude aj na... OK, táto ikonka moc dobrá není. Ale to máme, že SpongeBob. A tam mám len tieto veci, ale... Ešte sa povidí tak, ďakujem, že ste sledovali dnešné video. Som veľmi za to rád. A ešte si možno predstavíme ikonku. Dáme si takúto. To je strašné. To je brutálne, kámo. Máme tohto SpongeBoba. Potom tohto SpongeBoba a tohto sepieka, to sa necháme, to si musím aj do nastaviť len SpongeBob, toto pôjde. Počkaj, toto sem a toto sem. Dobre. A sem si dáme nejaký SpongeBobin. Súhlasíte? A dáme tam aký. Takýto krabý hambač, môže byť. Ľúbi. Mne sa tu ľúbi, celkom dobre. Ale ako do sepiaka Mortisa ešte sa musí okúknúť. Ale... Ako dobre, dá sa. Pekné. Veľmi sa mi ľúbi napríklad tento, ale asi budem hlavne, pokiaľ budem hrávať, tak asi tento. Možno mám v pláne, že by som možno skúsil dať Mortisa na 30, ale je to len teória, ale asi sa to nestane. A keď máme toľko tých koiníkov, tak kúkneme sa, či by som niekoho nechcel vylepšiť na 11. Rovno, že kto má asi takú silnú hyper. Keby som mu rovno aj zobral z hyper. A ten niekto môže byť. Rozmýšľam, že kto má takú dobrú hyper. A s kým hrám? Napríklad ako taký Colt. Emska má. Ešte uvidíme. Možno v budúcnosti príde lepšia hyper a taká sa bude lepšie kupovať. Kúpime sa ešte, že či náhodou v šope niečo nemáme, nejaké lacné peniažky, jedne power mill by som bral. Ale to celkom drahé ako teraz. Takže tak, uvidíme sa u ďalšieho videa a
zase na vidění. Dovidenia.